Stále hľadám to, čo nemám, a tajne dúfam, že to raz príde. Zatiaľ čakám a stále padám, tiché myšlienky prinesú nový deň. Ja mám ten istý nápad ako ty, tiež by som chcel utiec z tohto bláznivého sveta, v ktorom neexistujú žiadne hodnoty. Skúsme zabudnúť na svet a spraviť niečo len pre seba. Nie som sám, dala si mi krídla a ja sa pýtam stále nám. Takáto chvíľa nedáva dýchať. Sledujte Superstar na Nova Plus CZ.